Ahojte, tak ako sme slúbili, dnes pre vás prišli novinky a spravíme si malú ochutnávku. Takže keďže už je vonku chladnejšie, aj keď to 2 dní tak nevyzeralo, máme tu takéto krásne kabátiky, ktoré máme v 3 farbách, v takejto hnedej, v tejto, ktorú mám na sebe, v šedej, potom perfektné rifle, boyfriendy, bedrové, sedia neskutočne, postupne budem ukazovať aj na videách, alebo takýto krásny kostým, široký, sukňové nohavice, k tomu sako. Poprípade tu ešte máme stále túto nádhernú riflovú košelu, ktorú môžete nosiť na rôzne spôsoby. A pokiaľ ste milovničky trenčkotov, tak tu máme aj takýto krásny trenčkot. A potom, keď ste taký ten športovejší štýl, máme tu veľmi výnimočný kúsok pre vás, takýto krásny set, takýto bomberkový, je to taký oversized strih a široké nohavice, na vrchu s takouto gumičkou a potom sú to